Good morning, Slovensko. Dobré ráno, Slovensko. Neviem, koľkého vôbec je teraz. 5., 6. Koľkého je vlastne dneska. Pozriem sa ja na to, aby som povedal správne. 5. Tu máme 5. piatok. Výborne. 5. piatok. V piatok to je, sa dá povedať, ako sviatok. Mám tu ja pár dní od Silvestra takého spolubývajúceho, ten je schovaný. Je tu až zo Španielska. Volá sa Manu. Nechce vyliezť pod týmto srdiečkovým paplónom, tu sa schováva. Skúste hádať, z akého mesta Manu pochádza. Zo Španielska. To je on. To je on. No, let's make another one. Take that off. No. Takže teraz skúste hádať, je tento pekný chlapec.